Petře, z Plzně si odvážíte 9gólovou prohru. Jak moc těžké je najít nějaká slova po tomhle zápase? Nenacházím vůbec žádné slova, které by se dal opísat náš výkon, lebo prehrávali nás v každé jedné činnosti. Střelili jsme pár gólov, ale dostat 9 gólov sa nám nemôže stať, keď už v 9. minúte prehráme 4-0, to je katastrofálny vstup do zápasu a už bolo viac menej ani nie, že... Čím si vysvetľujete, nebo vysvetľuješ ty ten začátek tých proste 6 gólov v první třetine? Netuším, neviem, máme zlú rostičku, alebo sa nesústredíme na to, alebo ja neviem, predsa... už sa blíži koniec sezóny a potrebujeme teraz nahrať čo najviac bodov, tak nič sa nedá robiť, musíme hľadať hlavy hore a zabojovať v ďalších zápasoch a zbierať body nejaké. Hodne nepříjemné je i to, že vlastne v prvním střídání sa okamžite zranil Tomáš Kudelka. No to je veľká rana pre nás, dúfam, že sa dá čo najrýchlejšie do poriadku, aj keď to si nevyzerá. Boh vie ako, ale budeme sa musieť s tým vyrovnať a pripraviť sa na ďalšieho supera.